Pri tabuli s Marekom dneska si ideme vysvetľovať z Doneru, kedy voliť dvojsklo a kedy trojsklo, aký je medzi nimi rozdiel. Samozrejme, dvojsklo má 2 tabule, trojsklo má 3 tabule, ale kedy voliť dvojsklo? Dvojsklo môžete voliť vtedy, keď nemáte nejaké nízke, alebo nevolíte nejakú nízku energetickú hodnotu, či už na dome alebo na byte, tak ľudia môžete ešte voliť trojsklo, teda dvojsklo. Trojsklo sa používa už na také nízkoenergetické domy, alebo ak chcete mať v byte väčší kľud. Paradoxom je, že medzi dvojsklom a trojsklom je rozdiel v decibeloch len 2 decibely, takže ruch z ulice, ono sa to síce nezdá, ale bude určite nejaký znateľný, takže trojsklo voliť v tom prípade, keď chcete mať menší ruch z ulice, ak chcete menej kúriť, ak chcete, aby vám toľko tepla nešlo vlastne v lete dnu a zase zima, keď je zima, alebo aby vám neunikalo teplo zase von.